aktuálnom ligovom ročníku sa vo vzájomných zápasoch viac darilo Spartaku. Doma Andeli vyhrali gólom Ivana Hladíka z 93. minúty 1-0. V stretnutí, ktoré sa hralo vo Vion Aréne, gól nepadol. Nízky počet gólov v oboch zápasoch ukazuje, že nás čaká vyrovnaný duel. Myslím si, že aj tak bude to náročný zápas, pretože Zlaté Moravce nikdy nebol ľahký súper a myslím si, že do tohto zápasu, ale určite ho chceme vyhrať. Myslím si, že by to bola taká pekná bodka za trénerovým účinkovaním a určite by sme to chceli vyhrať pre ňa. V poslednom zápase sezóny už síce o nič nepôjde, napriek tomu Trnavčania s motiváciou problém nemajú. Tá motivácia u tých hráčov musí byť, predsa hrajú na peknom štadióne, nie sú to nejaké dedinské mužstva, je to prvá liga, tak niektorí hráči možno ešte nemajú zmluvy a určite sa chcú predať a ja si myslím, že na každom jednom zápase je človek, kde keď hráč zahrá, tak môže sa niekde dostať. Pri ligových súbojoch môžu mužstva častokrát využiť poznatky z predošlých vzájomných duelov, no podľa slov Ivana Vrabca by mal byť sobotnejší duel s ohľadom na posledný zápas oboch celkov výnimkou. Z toho zápasu si nič nemôžeme zobrať, lebo to bol jeden otrasný zápas, kde jedno ani druhé mužstvo, či Zlaté Moravce, alebo my z nejakej futbalovej krásy sme neukázali. Bol to vyslovene boj a tak by futbal nemal vyzerať. Dúfam, že ten zápas teraz bude lepší. Po stretnutí proti Vionu sa hráčom začínajú dovolenky. Medzi Andelmi sa nachádza jeden, ktorý ale verí, že dovolenkovať nebude. Ja ešte stále ten posledný týždeň sa snažím si to nejak nepripúšťať, lebo ešte stále ten posledný zápas a potom viac menej toho voľna, tak neviem, či bude alebo nebude podľa nominácie na záverečný šampiona, takže verím, že sa tam dostanem a aj keď nerad, ale to voľno nebude mať. Zápas proti Vionu Zlaté Moravce sa na štadióne Antona Malatinského začína v sobotu o 17:30. Andrej Zvolenský, Spartak TV.